Krásne dobré ráno z Boskovic. Boskovický zámok nás čakal a boli sme ubytovaní v hoteli pod zámkom. A bolo to veľmi príjemné, veľmi príjemný personál. Postaral sa o nás aj včera večer, v podstate až takmer do rána. A takisto aj dnes ráno. Ako si sa cítil, Juraj? Tu sme sedeli aj za týmito sklami. To bolo super. Potom aj na terase samozrejme. A konečne bol čas sa aj porozprávať, ale väčšinou po takýchto vystúpeniach to si povieš ahoj, ahoj a potom každý niekde uteká a teraz to bolo super. No, na mojom hlase to aj cítiť. Áno, bolo to super. Jurko sa nám vyhovoril trošku. Tak ale bol to náročný víkend, takže, ale sme vďační aj za to, že sme mohli teda prísť. Opäť urobiť nejakú tú trojkombináciu československého charakteru a mali sme z toho veľmi dobrý pocit, takže... A týmto ďakujeme všetkým, ktorí sa o to pričinili a ktorí nás pozvali ako v Piešťanoch, tak aj vo Viantalovi v Lehote a tak samozrejme aj tu Karlovi Morinovi. Tak, srdečne všetci, ahojte.